Ahojte, vítam vás na mojom kanáli eFanatik a ja si jazdím na elektrickom bicykli, ktorý je v podstate skôr ako moped. Je to OneSport V66 a má to taký jemný retro nádych, ktorý možno ocenia práve dôchodcovia alebo staršie ročníky, ktorí si zaspomínajú na časy Java, Simpson alebo babeta motorových motoriek, alebo ako to nazvať. Toto je ale ekologickejšie, tichšie a možno to spôsobí podobnú a možno aj lepšiu radosť. Všetko podstatné o tomto e-bajku, ak to ešte vôbec môžeme nazývať e-bike, sa dozviete práve z tohto videa. Takže začíname. OneSport V66 vám príde z európskeho skladu e-shopu OneSport, dokonca s dvojročnou zárukou a aktuálne tam cena klesla z 1079 na 949 eur po uplatnení môjho kupónu. Takže ak vás táto retro vecička zaujala, tak sa rozhodne pozrite do popisu tohto videa, kde nájdete všetky podrobnosti, ktoré k tomu potrebujete. No a myslím si, že bude dôležité vám povedať aj o základných a hlavných parametroch tohto e-bajku. No už poďme sa pozrieť na tento de facto elektrický moped trošku zblízka. Jeho celková dĺžka je 170 cm a výška od predného kolesa k riadidlám je 116 cm. No a výška sedenia je približne 85 cm. Riadidlá tu majú celkom slušnú šírku, takmer 70 cm. Na tento e-bike by si teoreticky mohli sadnúť dvaja ľudia. Dĺžka tejto sedačky je až 63 cm a šírka od 13 po 17 cm. Možno, že je škoda, že tu výrobca použil len 13,5 Ah batériu pracujúcu na 48V systéme. No a pod touto batérkou sa nachádza 21 A ovládač, ktorý vám o chvíľku ukážem. Motor má písaný nominálny výkon 500 W a jeho teoretický špičkový výkon by tu mal byť až 1150 W. No a o elektrickú asistenciu počas pedalovania sa stará pás-senzor. Pneumatiky sú tu v podstate štandardné fatbikeové, ale od dobrej značky Kenda s výrazným reflexným prvkom po obvode celého ráfiku a fúkame ich maximálne na 30 PSI. Prekvapením sú pre mňa hydraulické brzdy a tie sú od kvalitnej značky Zoom, doplnené o 160 mm brzdové kotúče. Vidlica je dvojkorunková a pružinová a je úplne obyčajná bez možnosti akéhokoľvek nastavenia. Zadné tlmiče sú tiež pružinové s roztečom dier až 26 cm, ale dajú sa aspoň priškrtiť, aby to extrémne nebuchalo, ale o tom trochu neskôr. V prípade prehádzovačky tu máme akýsi už štandard Shimano Tourney, ktorej sekunduje 7-stupňové viackolečko s rozsahom 14 až 28 zubov. Trošku mi je ľúto, že výrobca tu použil veľmi maličký, len 42 zubový prevodník, ale toto proste nebude bike, kde budete chcieť šľapať do pedálov. Ale hore za kvalitné plastové blatníky. Určite lepšia voľba ako ťažké hliníkové blatníky, ktoré môžu byť aj navyše nebezpečné. Kokpit je dobre zvládnutý a všetko je po ruke. Páči sa mi dizajnové zladenie gripov so sedankou, ale najviac tu dominuje displej, ktorý ukazuje všetky potrebné ukazovatele, no najmä volty. A samozrejme viete to pripojiť s aplikáciou OneSport. A čo svietenie? Nuž, to predné svetlo nesvietí zle, ale potenciál takéhoto veľkého svetla je nenaplnený. Rozptyl svetla je priúzky, ale na druhú stranu pekne vyrezáva lúč, takže ak to dobre nastavíte, nebudete takmer nikoho oslepovať. Zadné svetlo je výborné a výrazné, čo platí aj pre brzdové svetlo. No a celková váha mopedu prekvapí, váži až 49 kg. A kde pod baterkou je umiestnený ovládač? Nuž, tu. Akurát to tam vojde, no a jeho maximálny výkon by mal byť 21 A. OneSport V66 z rýchlosti a jazdných vlastností som zvedavý, ako táto motorka bude fungovať. Ale najskôr si poďme odblokovať maximálnu rýchlosť, pretože tá vám príde zablokovaná na 25 km za hodinu s tým, že plyn v podstate viete používať iba do rýchlosti 6 km za hodinu. Stačí urobiť iba jednoduchú vec a to je ísť do P nastavení, navoliť si P8 a ja už tu mám odblokované. Treba zvoliť hodnotu 67. Vám to príde táto hodnota na úrovni 25. Vy to potrebujete hodiť na 67 a vtedy sa vám odblokuje potenciál. Prakticky to je asi jedna z mála vecí, čo potrebujete v P nastaveniach robiť. A ja teda idem vyskúšať maximálnu rýchlosť a to, ako to jazdí. Hneď prvá zaujímavosť,
je, že máme tu zoom hydraulické brzdy. Dobre. Rozjazd. A v podstate pozvolný v pohode. Mám to na najrýchlejšom stupni. Displejových 30. Vyzerá to veľmi dobre. Na prázdno mi to išlo 45 km za hodinu. Uvidíme, koľko to pôjde. Displejových mám 40. Ešte stále sa to zdá, že zrýchľujem. 42, 3. Celkom solidná rýchlosť aj s mojimi 105-110 km, tak ako som naložený. Displejových 44,5, takmer 45, som strašne zvedavý, koľko to pôjde podľa GPS, ale ja vôbec nepomáham bajku a je takmer bez vetrie vonku. Tak toto v plnej rýchlosti trafiť všetky korene, tak to bol zážitok, ale veľmi dobre to absorbovali tie pružiny, aj keď je to veľmi hlučné, ale splnilo to svoj účel. Išiel som iba na plyn. Brzdy sú veľmi dobré a som prekvapený, že na bike tejto cenovej kategórie tu máme hydraulické brzdy. Dobre, čo? Asistenčný režim, pás senzor. Ten zaberá po prvej otáčke. Si to ešte raz vyskúšam. Keď skoro stojím, mám nejakých 8-7 km za hodinu. Jedna otáčka, áno. Veľmi pomaličky to začína pomáhať, nekope to. A pritom som to nastavil na ten najväčší dopomáhajúci režim. OK, poďme to vyskúšať. Mám 25, ešte sa dá pedalovať. Idem 30, už je to dosť nepríjemné. Už pedalujem ako motorová výš, mám 35. Na tie vyššie rýchlosti je to veľmi malý prevodník. Už to je zbytočné ďalej pedalovať. Čo si tu však všímam je to, že keď prestanem pedalovať, je ešte viac ako sekundový delay, ešte stále motor beží. Ten delay ale nie je pri čisto prevádzke na plyn. Som zvedavý, čo to bude robiť na tom nadjazde na D4. Pretože môjim cieľom nie je zistiť, že či ten bicykel to vyjde alebo nie, to určite vyjde, ale akým spôsobom vyjde. Či sa bude trápiť alebo nie, lebo on veľmi pomaličky sa rozbieha. A mám taký pocit, že túto časť testu budem robiť iba čisto na plyn. Tento bicykel naozaj nechce, aby ste jazdili s pedalovaním, ale skôr, aby ste išli iba čisto na plyn. Dobre, musel som si to prehodiť do tej štvorky. Mám stále tretí asistenčný režim. Keď som na tej štvorke, tak to ide v pohode. Chce sa to rozbehnúť, ale ten počiatok je extrémne pomalý, ale netrápim sa. Skoro vôbec sa netrápim, musím brzdiť, čiže nerozvíjam sa vôbec a skúsim toto ísť úplne iba na plyn. No a mám pocit, že na plyn to púšťa viacej amperov výkonu. Toto idem iba čisto na plyn a ide to rýchlejšie, svižnejšie, rozjazd je svižnejší, rýchlejší, aj rýchlejšie zrýchľujem. Ten rozjazd je na pedalovanie extrémne pomalý. Ja mám 1,90 m aj s teniskami, sedím skoro úplne vzadu, aby som vôbec mohol pedalovať. Keď si sadnem dopredu, tak je to pre mňa nepedalovateľné, že ja musím sedieť vzadu. Ale fajne to ide celkom. Ale vyslovene tento bicykel nechce, aby ste pedalovali, on chce, aby ste išli čisto na plyn. Idem do mierneho stúpania, takže mierneho, 41-42. Čo som chcel povedať k tej maximálnej rýchlosti je to, že tieto Kenda gumy terénne, ktoré mám, tak sa fúkajú až na 30 PSI, čo je 2,1 baru, ak sa nemýlim. A to znamená, že máte menšiu treciu plochu, takže aj tá maximálna rýchlosť ťažším jasom bude vyššia. O niečo malinko, možno je to kilometr, možno 2 km za hodinu, ale aj tak je to celkom podľa mňa super. 43 mi toto ukazuje displejových stabilne, som zvedavý, koľko to bude podľa GPS, ale takto sa mi sedí celkom príjemne, aj úplne v pohode mám pocit, že ten bicykel, teda moped, pracuje správne. Plyn zaberá okamžite, či už keď ho zapnem,
keď idem pridávať, alebo takisto, keď idem brzdiť. Mám pocit, že to proste robí tú svoju prácu, ako má. Ten pass senzor, a teda asistent počas pedalovania je taký ako jarná únava. Veľmi pomaly sa rozbieha. Mimochodom, tempomat by malo byť nastavenie 5.17 alebo 5.19 a nefunguje. Nefunguje to ani pri Duoc E26, čo sú bicykle, ktoré majú rovnaké displeje, aj spínač, čo mi príde ako škoda, ale OK, chápem to. Viac ako 44,5 displejových ma to proste nepustí. Ono mi to tam ukazuje 44,5 až 45. Akurát tá baterka, tá nebude mať veľký dojazd, aj keď tu máme pneumatiky s možnosťou fúkania na 2 bary, pretože jej kapacita je iba 13,5 Ah, čo je nejaký necelých 700 Wh. Čiže to bude na také kratšie presuny, ale veľmi záleží na tom, akú váhu má jazdec a aké počasie vonku je. Či je zima, či je teplo. Pneumatiky majú zaiste výhodu aj v tom, že majú dlhú zotrvačnosť, nakoľko sú tu Kenda pneumatiky s možnosťou fúkania 30 PSI. Čiže idete a keď prestanete pedalovať veľmi dlho. Len nerozumiem tomu, prečo sú tu terénne pneumatiky. Toto je podľa mňa stroj do mesta, na asfalt a nie veľmi do terénu. Lebo proste priznajme si, toto je skôr na také jazdenie a ukazovanie sa v meste a taká retro mašinka, retro hračka. Takže ja by som skôr uvítal, keby tam boli cestné pneumatiky. Brzdí to výborne a dajú sa tieto brzdy celkom solidne modulovať. Takže to je tiež výhoda, ktorá sa mi tu páči. Bude vás určite zaujímať aj dojazd, pretože tento bike, ak to ešte vôbec môžeme nazývať bike, má iba 13,5 Ah batériu, čo vlastne nepredstavuje nejako veľký dojazd, keď si zoberiete to, že tuto asi pedalovať bude veľmi obťažné. A keď ste si pozorne všimali tú pasáž o jazdných vlastnostiach, tak ste mohli vidieť, že prakticky ten bike sa veľmi pomaly rozbieha pri pass asistenčnom režime a lepšie a dynamickejšie to jazdí práve v režime na plyn. No a ja som robil taký, ani nie že dojazd, ale takú letnú prechádzku, kde som skúšal maximálnu rýchlosť tohto stroja. Išiel som tých 44-45 km za hodinu, urobil som necelých 23 km, ostalo mi asi 40% batérie. Čo je tu také mínus, je, že voltmeter, ktorý je na displeji, premeriava zhruba o 1,2 V menej, ako máte reálne kapacitu v batérii, čo je trošku škoda. Neviem, prečo je tam až taká veľká odchýlka. To znamená, že keď na displeji máte 53,3 alebo 53,1 V a už vám to ďalej nenabíja, v praxi to znamená, že máte 54,5, 54,6 V. Počas tohto môjho testu som išiel 90% času iba na plyn, a z toho, čo som jazdil, som išiel asi 80% na plný výkon. Takže tých necelých 23 km pri zaťažení zhruba 110 kg mi príde celkom v pohode na to, že tam je 13 A baterka. Ale nemyslím si, že toto bude bicykel na nejaké dlhé výlety. Ak to chcete používať na nejaké 100 km výlety a plánujete v lete si tam ešte niečo pripojiť, nejaký, ja neviem, nosič, ak by ste na to dal pripojiť alebo niečo podobné, budete potrebovať ešte druhú batériu. Ak sa chcete odviesť komfortne 30-40 km za hodinu. Pokiaľ chcete dodržiavať rýchlosť 25 km za hodinu a budete mať váhu do nejakých 80 kg, tak možno, že tú stovku aj dáte, pretože tie gumy od Kenda sa fúkajú na 2 bary. To znamená, že budete mať menšiu treciu plochu, ktorá vám zabezpečí o niečo lepší dojazd. Možno, že aj o 10% oproti tomu, ako keby ste to mali mať nahustené na 1,4 baru, čo väčšina 20-palcových fatbikeov aj má. A teraz to dobré a to zlé z Vansport V66. Ten dizajn buď vás uchváti, alebo ho budete hejtovať. Ja som na strane
prvej, to znamená, že mne sa tento dizajn páči. Má to nádherný retro dizajn a viem si predstaviť tam dať retro prilbu a premávať sa po meste a ukazovať sa s tým. Myslím si, že všetci by sa otáčali, lebo naozaj má to hlboký retro dizajn. Ale ako som už povedal, buď sa vám to bude páčiť, alebo nie. Druhou dôležitou vecou pre mňa osobne je bezpečnosť a tá bezpečnosť ide zo svetiel. Zadné svetlo je veľmi výrazné, jeho vynikajúco vidieť za každého počasia a za každých svetelných podmienok. Máme tu brzdové svetlo, čo je super. Predné svetlo nie je zlé, ale má veľmi úzky rozptyl a skôr pôsobí ako image. Ak s tým plánujete chodiť mimo mesto, kde nie sú svetla, určite budete potrebovať externé svetlo, ktoré vám rozšíri rozptyl svietenia. K tomu retro dizajnu sa mi veľmi páči, akým spôsobom výrobca zladil vlastne tú koženú alebo koženkovú sedánku s gripmi. Je to v krásnej hnedej farbe a dokonca aj ten Housepiece plyn, ktorý tu je, tak je v rovnakej farbe ako aj ten druhý grip a v podstate skoro v rovnakej farbe ako tá sedánka. Toto je veľmi pekne vymyslené. No a výbornou správou tu je aj to, že OneSport a Duos používajú rovnaký typ displejov, ktoré sú extrémne dobre čitateľné za každých svetelných podmienok. Podsvietené je aj multifunkčné tlačidlo. Určite k bezpečnosti prispievajú aj zoom hydraulické brzdy. Brzdí to veľmi dobre, dá sa to výborne modulovať. Divím sa, že na bike v cene okolo 1000 eur tu máme takéto hydraulické brzdy, ktoré sú aj funkčné, lebo už som sa stretol s niekoľkými e-bikemi v podobnej cenovej kategórii, ktoré mali tie brzdy buď hydraulické a veľmi čajové, alebo boli lánkové, ktoré boli ešte čajovejšie. Na to, že tu máme úplne obyčajnú pružinovú dvojkorunkovú vidlicu bez možnosti nastavenia odskoku alebo zamknutia a vzadu prakticky máme dvojicu tiež pružinových tlmičov, ktoré sa síce dajú priškrtiť, ale nie je to nejaké bohvie čo, tak tá jazda je veľmi komfortná, aj keď mám nafúkané gumy na 30 PSI, čo sú 2 bary. Akurát to, že tie zadné tlmiče si treba trošičku pritiahnuť, inak strašne búchajú. Neviem, či viete na trhu kúpiť aj kvalitnejšie tlmiče, pretože rozteč dier tam je až 26 cm. Neviem, ale výrobca to urobil tak, takže musíme sa tomu prispôsobiť. Pre mňa sú dôležité detaily. A na tomto bajku si cením tie plastové blatníky, ktoré majú taký hranatejší dizajn. Veľmi dobre to vyzerá, pristane to e-bajku. Dokonca aj tieto úpony na blatníku sú čierne, takže to vôbec nejako neovplyvňuje ten dizajn alebo nekričí to tam. Výhoda plastových blatníkov je to, že sú ľahšie, že ak prechádzate po kamienkoch, tak to tak nie je počuť a celkovo plastové blatníky vám znížia váhu zariadenia. Tieto Kenda offroadové gumy síce mi nejdu po chuti, že tu sú, pretože podľa mňa tento bike nie je stavaný do terénu veľmi, ale skôr na také mestské ukazovanie sa, ale tieto Kenda plášte držia veľmi dobre v zákrutách a dookola celého rafiku je tam veľmi užitočný reflexný prvok, ktorý prispieva k zvýšenej bezpečnosti. Vy, čo ma sledujete dlhšie, viete, že ja som milovník Gillette konektorov, ktoré vám urýchlia servis v prípade potreby. Ak budete potrebovať vymeniť z nejakého dôvodu nejaký komponent na riadidlách, povedzme displej alebo povedzme brzdy, tak sa nepotrebujete preplietať cez celú konštrukciu tohto bicykla, ale stačí, že to urobíte na riadidlách. Tento e-bike, ak to stále môžeme považovať za e-bike, má celkom dobré jazdné vlastnosti na plyn. Kdežto jazdné vlastnosti na asistenčný režim sú úplne na opačnej strane mojej spokojnosti, ale o tom sa budeme baviť o niečo neskôr. Jedna výhoda a zároveň nevýhoda. Výhoda je tu tá, že ak chcete chodiť s týmto po cyklochodníku, čo bude trošku určite kontroverzné, máte tu cyklozvonček, na ktorý ľudia budú dobre reagovať. Ak s tým ale budete chcieť ísť na cestu, tak nemyslím si, že tento zvonček budú počuť aj auta. A žiadne iné zvukové oznámenie sa tu inak nedá dať. Jedine, že budete kričať. Pozitívum bude aj táto sedanka. Ona sa veľmi pozvolne rozširuje až na konečných 17 cm v šírke, má cez 60 cm a je to celkom komfortne. Neviem si tu veľmi predstaviť dvoch dospelých Európanov, aby si na to sadli. Možno po rovine áno, ale neviem, kde by sa tam poskladali. Menšie postavy asi áno, ale ak má mať chlap 1,80 m a žena 1,65 m, tak to bude trošku komické. A aké sú tu negatíva? Nuž, najviac mi tu prekážajú jazdné vlastnosti pri asistenčnom režime, kde ten rozjazd sa vôbec nedá nastaviť a P nastavenia tam fungujú asi iba na 3 parametre. To znamená, že bez ohľadu na to, ako to nastavím, rozbíja sa to extrémne pomaly. Fakt to ide strašne čajovo. Oproti plynu sa to nedá vôbec, ale vôbec porovnať. A vyslovene tento bicykel nechce, aby ste na ňom šľapali. Aj keď tu máte prehádzovačku, aj keď sa tu eventuálne šľapať dá, aj keď postaví vyššie, napríklad ako ja, ktorý má 1,90 m, tak sa mu na tom bude veľmi zle šľapať, pretože aj keď si sadnem takto dozadu, tak
to šľapanie je dosť také kostrbaté a neohrabané. Toto je vyslovene urobené ako mopedový bicykel, respektíve elektromotocykel, ak to máme možno že lepšie klasifikovať. A ako som už spomenul, tie ped nastavenia, je ich tam 21, ale fungujú asi iba 3, 4, možno 5 nastavení. Viete si tu odblokovať rýchlosť, viete si tu upraviť jazd, nastaviť priemer kolesa a to je asi tak všetko. Máme tu 3 pomocné režimy, 1, 2, 3. Viete si to síce nastaviť na 1, 2, 3, 4, 5, ale absolútne to nefunguje, pretože vás každá jedna z tých rýchlostí, keď si to nastavíte na 5 asistenčných režimov, vás ťahá na maximum. Kdežto keď si nastavíte 3 jazdné režimy, tak vás každý ťahá do určitej rýchlosti. Tento e-bike nie je veľmi dizajnovaný na pedalovanie, tak sa mi tu nechce ani hodnotiť to samotné pedalovanie, pretože pri rýchlosti na 30 km za hodinu už tam nastáva ghost pedaling, respektíve pedalujem ako motorová myš. Nakoľko to pedalovanie samotné je celkom obťažné, najmä pri mojej výške 1,90 m aj s teniskami, tak sa k tomu asi radšej nebudem vyjadrovať. Osobne si nemyslím, že toto je dobre dizajnované pre dvoch dospelých ľudí, hlavne aj kvôli výkonu. Tak tu máme stúpačky, ktoré sa dajú pekne sklopiť, ale oni tam ani nemusia byť. Ja som ich tu nainštaloval kvôli tomu, aby ste videli, čo všetko vlastne tento bicykel obsahuje, ale nemyslím si ešte raz, že toto je robené pre dvoch ľudí. Ono to po rovine odvezie dvoch dospelých ľudí, lebo zaťaženie tu je 180 kg, ale tá batéria vydrží možno 20 km. Myslím si, že pre veľa ľudí môže byť nevýhodou aj celková váha tohto e-bajku, pretože ono sa to nezdá, to nie je veľký bike, ale má 39 kg, za čo môže pravdepodobne tá masívna konštrukcia. A teraz zásadná otázka. Pre koho je Vansport V66 určený? Nuž, neviem. Ono to úplne zbytočný e-bike nie je, pretože ak sa chcete ponoriť do histórie, tak toto je veľmi zaujímavý retro kúsok. Je to ekologický retro kúsok, nebude po vás cítiť benzín ako z nejakej Babety alebo Simpsona. Je to teoreticky asi aj o niečo výkonnejšie, je to stále e-bike, pretože má to prehazovačku, pedalujete na tom a tak ďalej. Je tam veľmi dobrá cena, 949 € je celkom priaznivá cena na to, čo tu všetko má a hlavne budete mať úsmev na tvári a garantujem vám, že všetci sa na vás budú pozerať, že čo to vlastne je. Je to motorka, je to bicykel, je to niečo retro, môže to byť zaujímavé. Ak chcete pútať pozornosť, tak toto môže byť bike práve pre vás. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Vansport V66. Čakám od vás hejtujúce komentáre pod týmto videom, pretože budete všetci určite nadávať na to, že s tým nemáš čo robiť na cyklochodníku, toto je už motorka, na to potrebuješ papiere, to je slabé, to je neviem čo, ale verím, že sa tam nájdú aj pozitívne komentáre a ak vás video bavilo, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTubeového kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa spolu už čoskoro pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii. Nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne. Čaute.